Čau, čo všetci, moje meno je Mark Grave a dneska si ideme zajazdiť opäť niečo v iRacingu. Rozmýšľal som, čo si dáme a vymyslel som, že vyskúšame GT4, jazdia sa akurát na Daytone a Daytonu pôjdem jazdiť 24 hodín, takže by som si to mohol natrénovať, aj keď reálne pôjdem s GT3, ale tak aspoň ten layout tráte a podobne. Reálne na Daytone som ešte žiadny predtým nešiel, takže to bude super skúsenosť a poďme do toho, akože bude to určite sranda, takto bez nejakého testu, bez nejakej prípravy proste. Ja si myslím, že to bude čistý karnič, je to proste D-čko, bude to masaker. Skúsime to prežiť a uvidíme, že čo z toho bude, čo vy na to, hej? Tak poďme na to. Takže vybereme si autíčko. Ja pôjdem za BMW M4, pretože absolútne nemám žiadne iné autá, som GT4 doteraz nejako neriešil. Vzhľadom k tomu, že sa jazdia vlastne v tom D-čku, tak to ani som nejako nemusel. No, ešte som musel niečo doľadiť. Takže tak, no. Fajn, môžeme sa joinúť konečne. No, počkáme, kým sa to načíta. Fú, akože, no. Ide to už za 10 minút a nebude dosť času na prípravu. Vidíme, že čo z toho bude, reálne. Ale tak ja si myslím, že by to malo byť pohode, však. Ja sa toho pokaziť síce môže dosť, ale povedzme si úprimne, to dáme, nie. Každopádne, ak máte niečo vy svoje obľúbené, kľudne mi to povedzte, čo máte vy obľúbené a môžeme si to možno zajazdiť aj spolu, není problém a prečo nie? Po prípade, ak idete tiež jazdiť 24 hodín Daytonu, tak mi napíšte, že či idete jazdiť LMDH, LMP2 alebo GT3. Teraz je to zmenené totižto, už sa nejdu jazdiť GTčka, budú sa jazdiť iba GT3, takže je to trošička také inšie, okresané, ja by som tu Daytonu išiel s Fordom GT určite, ale teda túto možnosť nemám. Pravdepodobne to pôjdem z Ferrari 488 Italia Evo GT3. Hej, a no neviem, z GT3 asi ani iné auto, nejaké sa nežiu Porsche, ale viete, ako Porsche. To by bola asi samovražda a na tej rovinke to nemá dostatočnú rýchlosť, takže ja si nemyslím, že by to malo nejaký význam, ale možno s Mercedesom, keby že ho mám, tak by som to išiel, ale vzhľadom k tomu, že ho nemám, tak to nemám ani natrénované s ním, hej, že Ferrari aspoň viem, ako sa správa a kedy to ide do šmiku a kde čo ako pridať, aj keď na tejto trati som s ním ešte nejazdil, ale s tým Mercedesom, keďže to je motor predu, by to bolo úplne iné. Čo sa týka Audiny a Lamba, tak tie sú veľmi obľúbené, kvôli tej V10 v strede, že to je celkom pohoda, akurát do zakrúť, že to nemôže človek s tým Lambom tak pustiť. Ale je to také triky, viete, ako no, že skúsime to, neskúsime to, vieš. Tak toto máme istotu a už ako to dopadne, tak to dopadne, každopádne aspoň budeme safe, čo sa tohoto týka. A no, už to máme načítané na 90%, takže by to malo byť za chvíľku v pohode. Ešte ma teraz napadlo, že nemám spustený RaceLab, takže ten si musím spustiť. Vidíte aj všetko, čo aj ako. No, takto. No, poďme sa na to pozrieť. RaceLab sa nám pekne natiahol, superko. Takže takto to má byť, paráda. Takto to tu prekliknem. Fajne. No, ja si myslím, že môžeme ísť na to. Netuším vôbec, aký tu je force feedback nastavený. Toto musím dať preč ešte. Pečko, pečko, áno. Lebo to tu nepotrebujem. No čo sa týka tohto force feedbacku, dať veľmi slabúčky, to troška vytiahneme.
A uvidíme, jak to dopadne. Ináč to je dneska můj prvý pretek, takže berte to úplně s rezervou, ako to celé bude vyzerať. No už sa nám natiahla aj farba, paradička, Jedi Sim Racing, hell yeah. No. Akože vôbec to úplne nemám vychytané, takže neočakávam ani nejaké super časy, ako vrajím, mne to celé iba pokus omyl. Ide hlavne o to otestovať, ako to natáča, či to natočí všetko správne, tak ako to má byť. Ty vole, ale akože tieto FPS-ky sú žalostné na tejto Daytone. Počkať, to už je pretek? Hej, ja ešte nemám ani dobrý štýl, no, tak... Tak dobrý štýl. A, už máme auto. Dobre. Aspoň, že to. No tak poďme na toto. No, to... Toto bude teraz veľmi zaujímavé. No, uvidíme, ako to bude po kvalde. Akože som sa na to celkom teším. Ale zároveň je to také, že... Niečo sa ma nevyspatí fajne. No, ale uvidíme, že čo teda ako. A... Potom budeme aj viacej streamovať, teraz sa chcem sústrediť hlavne na videá tento mesiac a s nejakou pravidelnosťou ich začnem pridávať na YouTube, kvôli tomu, že aktuálne tieto priestory nie sú úplne prispôsobené tomu robiť nejaké streamy, okrem teda tej Daytony. A ja sa vlastne od prvého druhý stiahujem a do veľkého domu, kde budem mať svoju vlastnú miestnosť, vlastne, ktorá bude čisto určená iba na hranie hier a na streamovanie, takže to bude tam budú peny, tam budú svetielka, všetko to bude úplne vymakané a potom to bude vhodné na stream a taktiež budem musieť kúpiť rámky do počítača, aby mi to utiahlo viac, lebo mám iba 16 a no, chce to 32 giga. No, vidím, niekedy jazdím teraz tak na také mikrozáseky, také troška lagy a je to proste vidno, že to není úplne super, no, čo sa tohoto týka, ale chalani mi vraveli, že tých 30 giga to vyrieši a grafika pohode by to malo potiahnuť všetko, takže uvidíme, ako to bude teraz na tento trati, lebo čím novšia trať, tým menej FPS a ešte keď budú teraz na gride ľudia, akože som veľmi zvedavý, ja som si včera znižoval tie tire data, som dával preč kvalitné stromčeky, lebo to je ako zbytočnosť vidieť pekné kriky, hej. Vezmem si ako je. No a... No tak no, uvidíme, že či to pomôže veľa čo. A čo som zase stlačil. Dobre. Tak sa poďme na to pozrieť. No, sú tam lagy, je tam trhanie, ako vidno to, že keď beží toľko programov na pozadí, čo sa týka aj toho hraje z labu a podobne, tak má to ten počítač nejaký problém. Ale, no mám tu krásnych 42 FPS, to je veľmi žalostné. Veľmi žalostné. Fúha, akože toto som teraz celkom sklamaný. Z toho, lebo neviem si predstaviť úplne tú Daytonu 24, keď tam bude tak veľa ľudí, aby som to streamoval, že možno, že to budem musieť aj predsa len ísť bez streamu, lebo to mi fakt žere veľa FPS-iek a budem to musieť poriešiť nejako. Takže chalani hovoria, že procesorom by to nemalo byť, že tam procesor je dostatočne výkonný na to, aby to utiahol, ale to je tá rámka. Okay, Marek, we've got two laps to set a decent time.
Tak, poďme na to. Akože úprimne mi úplne jedno, že kde sa kvalifikujem, keď ideme z boxov, vzhľadom k tomu, že to nemám absolútne najazdené a nemôžem od toho očakávať ani nejaký výkon, skôr to, že stratím. Ale môžem veriť len v to, že to dám čisto a že sa nevybúram a niekto sa vybúra a možno, alebo ja neviem, možno budem byť dostatočne rýchly. Je ťažko povedať, no. No, už mi to skočilo na 100 FPS, 120, paráda. Akože takto, keď som tu sám, tak fičí oveľa lepšie, to je neporovnateľné, akože keď som tu s niekým. Ale tu zase 60. Je to také prevenlivé celkom. Na niektorých tých miestach. No poďme na to. Dobre. Aha, mňa to nepodradilo. Tak, to som troška pokazil. Ale vlastne toto ešte nie je čisté kolo, takže pohodička úplne. Toto nám sedí, fajne. Vzduch a loď, jo. No. Tak ideme na to. No tu asi stačilo to ponechať aj v trojke. Ono to otáčkomer v tej hre je úplne iný ako otáčkomer, čo mám ja na volante. Lebo tam ja vidím oveľa viacej tých otáčok, tu mi to ukazuje len už keď preradiť, ale ja to vidím aj reálne. Tie otáčky, ktoré potrebujem vidieť na podraďovanie, takže je to trošku iné, čo sa tohoto týka. No by ste si nemysleli, že tu nejako idem podtáčať ten motor, to v žiadnom prípade, ale dávať do dvojky s týmto autom je veľmi useless. Ja som rozmýšľal, že ešte tie tribúny a tých ľudí dám úplne do faka, lebo asi to úplne zbytočne žere. FPS-ko aj všetko. Alebo aspoň tých ľudí minimálne. Som sa tam zakecal a dal som do dvojky. Jojo. Tak, to som to presne chcel urobiť. Akože idú sa aj GT4 TC a to je tá Gazoo Racing 86. 24 tuším tiež. No, ty vole, akože s týmto autom to jazdí 24 hodín, tak to je iný pain. Ale mohlo by to byť zaujímavé, tak viacej kolo na kolo samozrejme, možno viac atraktívne pre ľudí. Ale no, nie som si úplne istý, že či by som takéto niečo chcel podstúpiť, poviem vám úprimne. No to musím byť oveľa viacej na brzdách. A možno to, akože nebolo to až taký useless. Vole, chalani sú o 3 sekundy rýchlejší na kolo tu niektorí, dobre. A to som sovku 1K, hej? Dobre. Budem to musieť nejako povychytávať, ako to prejsť rýchlejšie, určite. No ale vzhľadom k tomu, že to je sovko jednaká, jasná, viete, som v D-čku, som skoro zabudol. Tak to bude iný karnič toto, fú. Poďme na to, tá rozbehnica. No. To bol dať sa len troška lepší výjazd, tu vidíme koľko desatiniek na to získame k dobru. Lenže tam som to v zakrute predtým pokazil trocha, že... No. Tak uvidíme, no. Že čo aj ako.
Dobra. Trošku som si upravil force feedback, lebo veľmi tu hituje a varil by som ten volant asi takýmto štýlom. The leader's just done a 154.38. That's a new fastest lap for Smith, 153.56. P12. Tak to bolo ešte horší čas ako predtým. Ja som troška dojepkal, no. Bolo. No, čo už. Tak, kaž, toto mám dobré. Dobre. Troška som si do toho džugol fajne. No, tak to som dosral troška, no. Uvidíme, či ďalej, čo aj ako. Toto si ešte tu potrebujem ponastavovať. A toto sa funguje všetko. Dobre, paradička. No, takže ten výjazd asi nebol nakoniec taký dobrý, ako som si myslel. Ale aj v tejto som to pokazal, tam do tej dvojky to možno sa pýtalo. Ťažko povedať, no. Keď vzhľadom k tomu, že to nemám najazdené. No som zvedavý, akože toto, ako vzhľadom k tomu, aký som pomalý, tak neočakávam, že by som sa mal dostať do nejakých kolízií. A aspoň keď pôjdem za nimi, tak uvidím, že čo ako kde. Čo si myslíte vy? Ktoré je najrychlejšie auto z GT4, alebo najlepšie, ktoré vyhovuje vám? A ktoré je najlepšie na Daytonu? Kľudne mi dajte nejaké rady, tipy a možno si nejaký kúpim a vyskúšam. Prečo nie? Takže... Není problém. Kľudne, keby chcete, môžem mi vykúpiť. Tam je. Donate. That's the end of the session, P14. Jo. Bože. No tak čo, 14. s najhorším časom po 2 minúty. Dobre. To je fixed setup, takže tu nemusíme nič nastavovať, čo sa tohoto týka. Vidím tu nejaké McLareny, tie určite budú dobré na rovinke. Tam je akože mega, čo sa týka tej stredline speed, tak to sa nedá porovnať. Taktiež na ten rozjazd, ten Mercedes bude určite veľmi rýchly. No a v zákrutách je Porsche, super. No a Bavorák je taký všestranný podľa mňa, akože aspoň mne to tak príde, ak sa v niečom mýlim, kľudne ma opravte. A ja som teraz zistil, že si tu musím ešte nastaviť spätné zrkadlá správne. Lebo vôbec, že nevidím, ale že vôbec. Takto a ešte left. Neviem, ako som to mal spravené, že vôbec. Ale takto by to malo byť teraz správne. Ešte toto zadné. Tieto zrkadla ináč vretie, že žeru veľa celkom. Ale neviem, akože no ja to mám rád, keď to vyzerá ako real, takže má tu nejakú čiernu škovrenu a miesto zrkadla je pre mňa useless. No, ale mám 30 fps. Toto ide dobre. No, tak to je veľmi žalostné, týchto 30 fps. What the fuck, to ne. No, takže sa to pomaly už blíži. 30 minút je preteč, či? Ak to je? Ani neviem, koľko trvá. 30 minút asi. Tu ani žiadny bavorák nie je, okrem mňa sa mi zdá. Bože. 30 minút. P14. No jo. Všetci okolo mňa sú C-čko. Ty pekne tam je B-čko. Car number 04 in the right column. No tak poďme na to. F
Fú, akože to je veľmi žalostné, tieto FPS-ka, veľmi zle to vyzerá. No to fakt, že extrémne padá. To na týchto nových tratiach je úplne nehrateľné, pokiaľ to má človek reálne, že streamovať a ešte mať zapnuté všetko naokolo. Toto na Daytonu mi vyzerá úplne dobre, takže by som to streamoval. Skôr to asi iba odjazdím. No to je bolo trápenie, akože jazdiť na 50 fps celý čas. To asi není úplne cool. A možno, že nejaké z tých zrkadiel pôjde preč. No tak toto bol troška zaspatý štart. Ale vzhľadom k tomu, že viem, ako vyzerajú havárie v prvej zakrute a počtu mojich FPS, úprimne nejako sa tam nehrnie. No zatiaľ to vyzerá celkom čisto, troška tam bol široký chala na Mercedes, ale než úplne pohodia. No, každopádne mi to už padlo aj pod 30 fps, takže to je... No, máme tu nejaké... Akože toto je pre mňa úplne nehrateľné aktuálne. Teraz tuto na tomto obluku je dobré, ale tamto je úplne žiadostné. To reálne s tým budem musieť niečo spraviť. Akože extrémne tam brzdí. Sa tam chalani dobre vysekali. Tak to bolo celkom cool. Na to, aké tu mám dropy, tak wow, celkom super. No ale ešte to sa môže všetko zmeniť samozrejme. Som zvedavý, či bude taký dosekaný ten stream, alebo či to bude vyzerať. No celkom sme sa zdialili, čo ma teší. No tu mám krásnych 90 fps na tomto oblúku. To je brutálny rozdiel, brutálny. Ale to je proste Daytona, no keď už videl som, že veľa ľudí má s tým problémy, že nie som jediný. Takže nič ma... Ej. Dobre. To sme... Pohoda. Teraz je krutá podľa vás najťažšie, čo sa týka... Daj to mi bus stop, alebo tá prvá zakrutá, povedzte mi, ktorá najviac vás trápi.
Ne, lebo aby som vedel, že kde si dať pozor, to je bolo určite dobré. Táto prvá je veľmi zaujímavá, vynáša celkom. Ešte ju neviem úplne trafiť. Ale tu mám úplne najväčšie FPS dropy na tomto mieste. Tam mi to padne na 29 FPS reálne, ale absolútne nevidím, kde brzdíte, nie z toho, ako to laguje, to je strašné niečo. Dúfam, že si toho chalana za mnou držím povede. 3,4 predo mnou. Celkom nás dobieha v tejto zakrute. No ako vrajím, nemám to moc zájazdené. No mohol by sa ešte niekto vysekať, lebo toto je presne tá hranica, kedy si bude minusový v softku, v i-ratingu. A vôbec teda by som nerád stratiť. Incident in turn 1, it looks like Horn and Western. P10, you've just done a yellow flag. Mňa to úplne žalostne tam seká, to je extrém. No čo sa týka času oproti kvalifikácii, tak som ho zlepšil o 2 sekundy, za čo som rád. Ale stále som o 2 sekundy pomalší ako boli tí väčšina. Takže je to stále také celkom napred. No aj to vidím, že ten predo mnou utíka, ten za mnou dobieha. Pekne mi utekajú chalani, tí za mňa dobiehajú. Som presne vedel, že to bude takto vyzerať. Ale chcel som si to zjazdiť, chcel som vedieť, aké to je, čo sa týka týchto GT4-iek na tejto trati.
Okay, Marek, hold your nerve, just keep it smooth, no mistakes. He's faster than you, entering turn 6. Left side. Still there, clear left. Ah, bad luck, mate. No, bad luck, ale to teraz môžem ešte tu získať pekne v závese. On your right. To your right. 20 minutes remaining, you've got 20 minutes left. That's your fastest lap. Left side, you're clear on the left. Pekne. Tak toto bolo, riadne cool. Wow. Tak toto som ani som nedýchal pri tom. Wow. Našťastie to všetko dobre dopadlo. No co tam, to chalám za mnou urobiť nejakú chybu, lebo sme extrémne rýchlo dobehli a nemyslím si, že kvôli split streamu, že by sme mu stiahli 4,5 sekundy, to je veľmi nepravdepodobné. Každopádne on mi dosť rýchlo utekal, takže predpokladám, že teraz bude nám natlačiť fajne. A tu split stream má zase krásnu šancu ma dobehnúť, ako nič. Vidím, že už za ním je chalané na stone, ten sa tam tuším vytrepal. Takže to je tiež jeden z tých rýchlejších. To by som bol veľmi nerad, keby mi to tam poslal. Trošku som bol dlhý. Takže toto veľmi slabý výjazd, teraz to budú utočiť chalani, vôbec by som sa nečudoval, kebyže v tom split streame ma obaja predbehnú. On your left. Still there. You are in the middle. Nie, prečo ideme 3 let, chlapci, nejdeme 3 let, nerobte mi takéto veci. You are clear all around. 10th position. Come on, Marek. Don't panic. We'll get him back. Car right. Clear on the right. No, chalón tam bol troška dlhý, ale ustal to. Nechcel som to tam nejako riskovať, hlavne kvôli tým FPS dropom. Teraz si to pekne postražil. Dobre. Každopádne ideme za pekne zavesené, máme čo najväčšiu rýchlosť. Nie je to úplne ideálna stopa, ale pekne sme sa odputali od chalana za nami, takže keď sa potiahneme, mohli by sme mu troška uskočiť. Ušla mu to dobrá stopu, no poďme na to. No nie, radšej nie. No tu mám istotu, že ho teraz dám. Takže ideme na to. No, že aj chalán za nami celkom získaval. On your right. Still there. Neviem, ako to je zmenením stopy tu, ale na brzdách, pokiaľ som to neurobil, si myslím, že... Že dosť do pohody. Right side. You are clear on the right. We're looking all right here. Keep your concentration nice and smooth. B9. Poďme na to.
Tieto zakrytie vyzerajú, že sú rýchlejší, ale chalan to tam veľmi zatlačil, troška tam stratil. Ale ja mám strašné dropy. A neviem to úplne vychytať. Neviem to úplne vychytať tak, ako by som chcel, čo mi škoda. OK, Marek, 15 minutes left, that's 15 minutes. Come on, keep digging. We're halfway through, should be about 14 minutes of fuel left. Mm-hmm. 15 minút dokonca a máš 14 minút benzínu? To mi nejako nevychádza. No, chalán ma dobehol a teraz ide on predbehnúť mňa a toto bude začarovaný kruh, ty vole. Ale ako vidím, tak ten bavorák má oveľa lepší top speed ako Mercedes. Lebo vidím, že ani split streame nejako mu to nejde. Dokonca ešte stratil, ako tam bol dlhý, no, tak snaď mi to tam nechcel poslať, ty vole. Evidentne nemal absolútne žiadnu rýchlosť za tej zákruty. Ani na tej klopenej, takže... Tam není vôbec čo riešiť. Akože zaujímavý súboj, celkom ma to baví, že super, sice tí pred nami nám utekajú, fajne. Ale aspoň sa tu niečo deje, že to není iba krúženie. Aj keď kebyže mám 120 fps, bol by som určite radšej. No teraz som to tam ja musel trošku zachraňovať, ako kolo predo mnou ten Aston. Myslím si, že teraz už na tej klopenke ten Aston to dá. Už je strašne blízko. Jasne obaja, no toto bude veľmi zaujímavé teraz, lebo ak budeme traja vedľa seba, tak sa obávam, že to nedopadne úplne dobre. A v podstate to ešte závisí celé na tom, ako dojdeme do bus stopu. Akože ja ho na vnútornú nepustím, v žiadnom prípade. Ale má tu rýchlosť. Ty vole! Akože chlape, tak toto si dal dobre, no. Trošku ho to vynieslo a kebyže nestrhnem volant, tak som v ňom, takže som stratil dve pozície, no. Toto ma sere, tak toto sa nemohlo stať. No. S tým, ako mi nejdu už gumy, ako to laguje, vôbec netrafí tie zakruty. To je akože veľmi, veľmi žalostné teraz. Chalan troška zaváhal. Toto bolo tesné, som zase nedýchal. Dobre, povedaj karkon, tak mohla to bolo taký ťukanec.
All right, Marek, the next car is Richardson. Focus on the exits. Oi. Ten Mercedes za mnou vysekal ten bavorák. Ty vole. 10 minutes remaining, 10 minutes. Gap to Richardson ahead is increasing. It's now 5.3 seconds. Akože toto je mega sústredenie, sorry, že toľko nekecam, ale ja fakt normálne neviem, že čo teraz. Úplne bol by som veľmi smutný, kebyže títo chalani za mnou ma dobehnú. Vzhľadom k tomu, že je do sekundy, tak má ešte odo mňa split stream. A posledných 10 minút, tak to bude mega defending toto. Ale ja si myslím, že si obhájime naše miestečko. Akože je to zatiaľ aj tak minus 10 aj rating, keď dojdem takto, ale... Vidíš, vidíte. I predo mnou majú 54, to je o 2 sekundy na kolo lepšie ako ja, takže... Tam není o čom. Toto je tá kategória, do ktorej aktuálne patrím. O tom nie je pochyb. Ale myslím si, že toto môžeme odpočiť z tej čestavu. Už cítim, že tie pneumatiky úplne nefungujú tak, ako by som potreboval, aby fungovali. A už je zase za mnou 0,4. Vidno, že ten split stream tam robí svoje. Musíme to nejako vychytať tak, aby chalan bol za mnou a nepotiahol aj tých 4 za ním. A aby potom poslednom kole som bol možno za ním, že na split stream ho dobehnúť. Ťažko povedať, že ako to vyjde, ako sa to podarí. Vyzerá to, že výjazd som mal teraz celkom pohode. Ale oni sa teraz fajne ťahajú, takže ma budú dobiehať. He's all over you. Keep your exit speeds up. Stay smooth. Áááá, tračové limity, sakra. Keep it within the track limits. No, chalani už za mnou fajtia. Gap to Richardson ahead is increasing. It's now 8.0. Aha, to je jeden z tých, čo sa otočil, lebo tam vidno, že jeho rýchlosť je troška niekde inde. Že vlastne jeho najlepšie kolo je 54. No, to ešte neznamená, že ho nemôže poraziť samozrejme. No a my na tom, že to bude ťažké. Asi tak, by som to definoval nejako. Ale už sa mi zdialil na jednu sekundu, že celkom masaker, akože. To už asi len tak ľahko split stream nezískam, no môžeme sa to pokúsiť aspoň dobrým výjazdom. Nebol takmer identický.
Ела, хълън за мно уже 0-4, но тук това има сакъра. Ала визера, тоже трошка там сплит стрин там е, ала ви до десетинку съм стяхал, ала бута было можно лапши въезд. No, ale má tu rýchlosť, má, ťažké sa dotiahnuť do neho. Každopádne, ako ste počuli, 5 minút dokonca máme, takže... ďakujem, že ma podporuješ, môj kručív. Ale vidíš, že to je evidentne celkom zložitá situácia pre mňa. Aktuálne stratím 29 rating, paráda. Bože, bože. Musím jazdiť tak fakt také veci, čo viem, a nie toto. Ale čo, chalán sa ešte tu roztočil. Takto na konci, no pekne. Tak chalán tam ešte niekoho zastrelil. Pekne. Jak mu ten kužel odletěl, ty vole. Nemyslím si, že car ahead je Richardson, ale dobré. To je strašné na tyto hry, že ono sa to celé aktualizuje až potom, ako prejde školu. Je to mne nejako, že ten lifetiming, akože chápem z nejakého usage, čiže asi na ten procek je to menej zložité, čo už teraz je masaker táto hra na procek, ale aj tak ne. Ťažko povedať. Je to Richardson, ok, my bad. Ešte dve kola. Teda toto a potom ešte jedno. No celkom sa mi zdieľa chalán. On bol troška dlhý za mnou, fajne. Ale aj tak dobieha celkom statočne. Kova, 2 litre mňa stovajú. Tak to je... To je veľmi zaujímavé toto. Lebo ja fakt neviem, že či to vôbec dojdeme. Ale je to fix setup, takže ja si tam nenastavujem benzín. Mám 1 liter, to je čo za blbosť. No ja už nemám benzín. No to je čo za blbosť, kde nemám už benzín na ďalšie kolo.
No, došel mi benzín. On your right, clear right. Right side, clear right. Akože fakt? Dámy a páni, práve mi vo fix setupe odišiel benzín. Došiel mi benzín proste. Akože ja naozaj neviem. Nechápem. Ako to, že nikomu inému nedošiel ten benzín? Nemôžem si to ani nastaviť. Nerozumiem. Nerozumiem tomu, ale akože... Toto je masaker. Tu teraz som koľky skončil. To... No to som veľmi zadaj. Počkajte, dáme si result. No tomu nejako neverím, to musím počkať. To je nejaká blbosť. No akože ja fakt nerozumiem. Ako môžeme mi dojsť benzín? Takže to bude minus ako svinia, toto to... Už nikdy v živote nestojí, tak je to štvorky posraté, nejdem. Akože to nie je normál, si robíte ze mne srandu. Dojde ti benzín, keď ti hra nastavuje benzín. A čo som mal robiť, akože, ako som mal ísť, čo, na pol plynu, alebo, akože, what the fuck. Celkom som z toho nasraný. Ja musím počkať, kým to celé dojde a budem posledný, to je úplne jasné. Môžeme si začal pozrieť posledné kolo. Smith is pitting. Akože ja nemám slov. P13, there we go, it's over. Bring it back round. Akože úplne, že ozaj. Tak vidíte ľudia, je evidentne možné aj prísť o body takýmto šialeným spôsobom, že nebudete mať natankované správne aj v dopredu nastavenom setupe, ktorý vám určí hra. No a nemám čo k tomu viac povedať, no budem musieť prezistiť, kde sa stala chyba, ako tomu predísť a podobne. A no, bude to zase minus, čo budem musieť zase opravovať. Takže tak. Každopádne, veľmi pekne vám ďakujem za pozornosť a veľmi rád, že ste sa na mňa pozerali. Čokoľvek, čo vás zaujíma, kľudne napíšte dole do komentáru. Ak viete, čo sa stalo podobne, budem veľmi rád, keď mi to oboznámite. A vidíme sa pri ďalšom videu. Ďakujem vám veľmi pekne a čaute.